po tejto tlačovej konferencii vaše vylúčenie. Vy si stojíte za tým vašim rozhodnutím a tým, ako ste hlasovali? Ja si jednoznačne za tým stojím. Hlasila som podľa svedomia, takže ja si za tým stojím. A ako som povedala, ja sa odmietam podieľať na politickej pomste. Ja dúfam, že poslanec Fico bude odsúdený a stráti poslanecký mandát. To je všetko, čo mám k tomu povedať. Čo sa týka tej politickej pomsty, prečo si myslíte, že je to politická pomsta? Vy ste ho nevydávali na stíhanie, vy ste len dali súhlas, aby súdca o tom mohol rozhodovať, vy ste hlasovali za. Hej, ja ako nečlenka mandatového výboru som tam bola, tiež som si prečítala ten spis, takže tam nie je o čom, a keď si to niekto prečíta, tak presne vie, o čo išlo, a ja sa na to nebudem podieľať. Mne veľmi záleží na budúcnosti tohto štátu a budúcnosť tohto štátu nech je bez pomsty. Myslíte uznesenie, ste si prečítali, nie spis. Budete pokračovať v parlamente? Samozrejme. A vás vylúčia z poslaneckého klubu? Budete nezaradená, alebo čakáte, že vás vylúčia? Ešte dostanem ponuku z nejakého druhého. A vstúpite? Uvidím. Išli by ste aj k fašistom?